Čo máte úplne najjednoduchšie, je kruhový ústny sval. Kruhový očný sval, uchohybné svaly, všetky tieto malé, je ich asi 15, ale netreba ich vymenovať, len stačí, že uchohybné svaly. Najväčší sval na hlave je žuvač. To viete každý, myslím, že ukázať. Žuvač. Potom sú tie dvíhače horného písku, sťahovače, to sú tieto drobné svalíky. Ďalej sú to svaly krku. Tento najväčší alebo najdlhší je ramenný dvíhač hlavy. Ramenný dvíhač hlavy. Ten sa v tej úponovej časti delí na kľúčkovo-bradavkový a kľúčkovo-tylový. Pod ním sa nachádza hrudný dvíhač hlavy. Tu máte odpreparovaný trapézový sval alebo trapézovitý. Ten sa vlastne upína na lopatku. Vidíte to všetci? Trapézovitý sval. Ďalej. Na chrbte sa nachádza najdlhší chrbtový sval. Ten vlastne tuto je ho vidieť. Prechádza a ten sa delí na tých 5 častí. Čiže je to najdlhší hlavový sval, nosičový sval. Nachádza sa, kde sa nachádza prvý stavec krčný, čiže nosič. Potom je krčný, najdlhší hrudníkový sval a najdlhší bedrový sval. Zo spodnej strany chrbtice sa nachádza malý bedrovec a veľký bedrovec, to nevidieť, bo je to dosť tuhnuté už, ale to najkvalitnejšie mäso je to vlastne tá sviečková. Zo spodnej strany chrbtice malý a veľký bedrovec. Ďalej. Totok, to sú len podkožné svaly, čiže vlastne na pohyb kože. Tento pod lopatkou tiahne sa od chrbta až pod lopatku, tak ten je najširší chrbtový sval. Ďalej sa tu nachádza takéto ako keby lupienky, tak to je ten ventrálny pílovitý sval. Ventrálny pílovitý sval. Na vrchu sa vlastne pod tou blanou nachádza ešte aj dorzálny pílovitý sval. Ďalej sa tu nachádzajú tichšie vonkajšie medzirebrové svaly, čiže medzi rebrami, a pod nimi sú vnútorné medzirebrové svaly. Tutok sa nachádza zaťahovač posledného rebra. Nevidno ho dobre, niekde tutok je skrytý. Zaťahovač posledného rebra. Tento viacbrúškový sval, ten vlastne vytvára tie tehličky na bruchu u mužov aj u žien. To je priamy sval brucha. Priamy brušný sval. Prsné svaly. Prsné svaly. Znútra je bránica. Bránica. Dobre, môžeme ísť vlastne k tej lopatke. Čiže tento najväčší je deltovitý sval. Pod tým deltovitým svalom, ako prechádza hrebeň lopatky, tu je ho vidieť, sa nachádza nadhrebeňový a podhrebeňový sval. Malý obli, veľký obli sú vo vnútri, čiže tie nevidíte. Tento je už ramenný sval a to je, čo myslíte? Triceps. Trojhlavý ramenný sval, čiže triceps. Z tejto prednej strany je biceps, hlavý ramenný sval a medzi trojhlavým a dvojhlavým sa nachádza ramenný sval. Ďalej je tu napínač predlakťovej fascie, úplne taký tenučký. Lakťový sval a potom máte ohybače a naťahovače, čiže naťahovače z vonkajšej strany, ohybače z vnútornej strany. Pod lopatkou sa nachádza ešte podlopatkový sval. Podlopatkový sval. Druhé oko má zakalené. Čo? Oko má zakalené. Čo? Oko. Dobre. Stehno a zadnica. Povrchový zadnicový sval. Pod ním je stredný zadnicový sval a vnútorný zadnicový sval. Štvorhlavý stehnový sval. Dvojhlavý stehnový sval. Z tejto zadnej strany je poloblanitý, pološľachový. Trojhlavý lítkový sval. Na ňo sa upína Achillova šľacha. Tretí lítkový sval a dlhý lítkový sval. Z vnútornej strany som vám už ukazovala šikmý sval,
Tam sa nachádza krajčírsky sval a tiež hrebeňovitý sval. Tu sa ešte nachádza pod tým zadnicovým svalom ešte hruškovitý sval. To je všetko, čo musíte vedieť ukázať. Boževa jedna.